Týmto videom som mojich kolegov moc nepotešil, pretože sme vymysleli, že aby to bolo čo najlepšie vidieť, aký je rozdiel medzi umytou a neumytou fasadou, tak spravíme najprv len polovicu, čiže nastriekame to čistiacím prípravkom a umieme to, a druhú polovicu necháme stále špinavú, aby som vám to mohol ukázať, že aký ten rozdiel v skutočnosti je. Takže trošku som im to skomplikoval, trochu to bude dlhšie trvať, ale za to video sa to oplatí. Pravda, Matej? Áno. Budem sa snažiť stať čo najpokojnejšie celé video, lebo kameru mám na hlave. Druhú kameru mám tuto na tomto statíve. Ešte? Tak. A teraz sa snaž čo najrovnejšie, hej? Ako keby si to mal opaskované. Tak aj mám opaskované. Máš to v oku? Všetná zatečie. Ale prestaň. No. No môžeš ísť dole, vyššie. Ten čistiaci prípravok krásne pracuje veľmi rýchlo. Všetky tie riasy, ktoré sú tam, tie čierne veci, tie také ako keby stekance, tak sa tým čistiacím prostriedkom odstraňujú. A potom keď sa to spláchne vodou, tak to bude úplne dokonale. A ten rozdiel budete vidieť úplne perfektne, keďže spravíme iba tú polovicu. Na tejto zákazke pracujeme pomocou takejto vysokozdvižnej plošiny, ale dosť často na vysokých budovách používame horolezeckú techniku, že vlastne hore sa zaviažeme na lano a spúšťame sa po lane smerom dole. Všetko máme na sebe pripnuté a takým spôsobom to robíme. Ale tam, kde sa dá s plošinou, tak tam robíme s plošinou, lebo je to tak jednoduchšie a v mnohých prípadoch aj rýchlejšie. Keď toto máte na strieka, tak vám môžem ukázať miesta, ktoré sme vynechali. Vynechali sme ich, ale nie nechce za len náročky. Vlastne tie hniezda lastovičie. Tam stále bývajú lastovičky, lebo celú túto stenu sme už čistili. Tá bola skoro takisto zašpinená ako táto stena. Ale obišli sme tie hniezda kvôli tomu, aby sme tým lastovičkám nič nespravili. Ja neviem, že či ma je počuť na tej kamere, lebo je tu okolo mňa dosť zhluk, aj tá plošina to hučí. Ale hádam, hej. Minule, keď som sa snažil spraviť takéto video, tak samozrejme celé video bolo úplne zle, lebo toto je vlastne základňa tej kamery a má dotykový displej a tam som nechtiac v ruke takto naťukal voľaký blbý filter a potom celé to video bolo úplne zle. Dúfam, že teda toto sa to nestane, lebo to budem vedieť až keď si to stiahnem do telefónu a budem to v telefóne pozerať. Aspoň sa ukáž do kamery, Matej. Že aspoň sa ukáž do videa. Prečo by si mal? Neviem. Len tak? Iba tak zbytočne, hej? No vidíš to. To máš hneď minus 50 eur z výplaty dole? 60. Matej, strekni ešte tam to, čo máš pri sebe. Áno. Ideš to už oplachnúť, áno? Dobre, tak túto polovicu máme spravenú. Toto už nebudem teraz natáčať na túto kameru, aby ste nepozerali dva razy to isté. Celý záber vám pustím z toho časozberu, ktorý natáčam. Táto polovica je pekná oranžová, táto je stále taká hnusná zašednutá, lebo sú tam stále tie riasy. A teraz to ide vlastne Matej dokončiť. Pravda, Matej?
No Matej, povedz, ako sa ti to podarilo? Ja som myslím, že dobre, nie? No jasné, je to pekné. Už to len spláchnuť a bude to úplne jak nové. Matej, a povedz ľuďom, čo sledujú to video, že aby nás sledovali. Na základe odporúčania môjho šéfa Martina odporúčam všetkým fanúšikom, aby ste toto video sledovali. Ani ťa nebolo počuť, lebo potichu rozprávaš. Za to máš ďalších 50 € strhnuté. Za každé zdieľanie tohto videa mi Martin pridá 3 € na výplatu. No tak to nie. Natáčam či nenatáčam? Podľa mňa si vypol. No už to máme úplne hotové. Je to aj očistené čistiacím prípravkom, aj oplasnuté vodou a vyzerá to úplne krásne, takže sme spokojní.